Tvoj idol je HP Baxter zo skupiny Scooter. To sme tu ešte nemali. Takúto vzorku a myslím si, že nie som sám, ktorý sa teší na to. Takže ideš nám spievať. Pripravený. Tak čo dáš? Skúsil by som Giga Giga. Dobre. Skúsi. Môžeme. Poď. Wake me up. Skip to the take now. What we say. Giga Giga. Welcome to the May area. A police on the polybrazer. It's not a down. I check on a lady's sound. It's the lyrical cheeser. The chick that have a massive crowd. Yeah, if they wrote me up to hit me up to get up jam. And to really think you're ready. So let me see your hand. Everybody know we got a port filler. I wanna my thriller. Here is the bass killer. Yeah. Aby vám bolo jasné, o čo ide. Aj toto je jedna z východniarských pamätihodností, akurát, že o nej doteraz nikto nevedel. If you call, I'm enough freedom. Close to the edge. Let's start and mix it up. Giga Giga. And never leave it till the maker. Just drinking to a stop and nothing to report. Another breaker. I feel like a great light child. Yeah, if they wrote me up to hit me up to get up down and to really think you're ready. So let me see your hand. Everybody, what's I mean? Chop, chutter. I want a microphone. Here's the job, chutter. Yeah. Let the meaning get you ready. This is how I mean it. What you gonna make her to sit in? Yeah. Sledujete, ako vyzerajú slzy šťastia u náročnej poroty. That it is the fate. Not every sunlight faded in autumn. That it is the fate. If you call, I'm enough me and wake me up. Skip to the tick now. What we say? Giga Giga. Dobre, stačí. Ty to stíhaš strašne veľa, ty si normálne... Počúvaj, keď sa hovorí, že napríklad, že koľko rečí vieš, toľkokrát si človekom sa vraví. A koľko nástrojov ovládaš, toľkokrát si muzikantom. Ty si tam taký register nástrojov dal, najmä ten Číňov sa mi páčil, aj ten tam bol. Ty si tam mal aj si traktor. kombinovaný MC s DJom, s mixerom aj s bicyklom snad, no je so všetkým. Tu je moje hodnotenie, že sample OK, sample sú veľmi dobre zmáknuté, spev žiadny. No aj analogové syntiaky sú veľmi dobré, no majú živý všetko. Pohoda. Tak. Kopaky sú odsemplované zrovna zo skútrov všetky. Takže... Ale bohužiaľ výrok náš je jednoznačný, štvorhlasný, harmonický, nie, lebo Ja ešte to je som- niečo úplne iné. Koketoval s takou myšlienkou, že v tom divadle, že ako by tí ľudia na to zareagovali. Keby to Áno, tam v istom zmysle je to škoda neposunúť. Aj v športovej hale si to viem predstaviť, ale nechcel by som, aby náš výrok zase znevýhodnil ostatných, lebo boli tu naozaj
lepší speváci. Lepší speváci. A hľadáme spevákov, vieš. Čineli nikto tak dobre neurobil, ale o tom nie je superstar.